Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som chcel k také malej úprave, čo chcem spraviť vlastne na tejto oblovke Shepard HMS 1070. Ona ako na domáce použitie krása všetko pekne robí, opracováva. Len štve ma to, že špiní mi vlastne ten spodný stolík je z hliníkovej zliatiny, ktorá bola nastriekaná zrejme asi práškovou farbou a ono sa pomaly ten náter diere a ten hliník mi špíni potom ten obrobok. Tu je to vidieť tak slabšie. Toto je vlastne čerstvo ohoblované. Tak chcel by som to vyriešiť pre mňa asi najjednoduchším spôsobom. Mám nejaký antikorový plech, 0,77 som milimetra nameral hrubku plechu a chcel by som vlastne na ten stolík, on má rozmery 37,8×25,4, aspoň pri mojom stroji. Isto taká úprava sa bude dať urobiť aj pri hoblovkách iných výrobcov. Nemusí to byť len Shepard, lebo ja neviem, na trhu je pomaly ale 10 rôznych výrobkov od iných výrobcov, čo vypadajú skoro rovnako. A asi viacerí z vás tiež majú problém s tým, že vlastne to špíni. Tak chcel by som len spraviť vlastne obojstrannou páskou prilepím na ten stolík spodný kus plechu, ktorý bude mať vlastne zahnutý predok aj zadnú časť a skúsim to trošku vyleštiť, aby to vlastne ľahšie sa kozalo ako potom práškovom nátere alebo potom hliníku. Robím to preto, lebo samozrejme hliník keď špiní, tak vlastne z neho ubúda. Sú tam také úplne mikroskopické drážky vlastne od toho dreva, nechcem si vlastne zničiť ten spodný stôl, tak toto by bola vlastne taká chránička, antikorový vlastne povrch, ktorý by vlastne chránil aj stolík a ešte by to nešpinilo. Skúsim odrezať ten plech. V ideálnom prípade by bolo samozrejme najlepšie dať si taký plech odstrihnúť aj vlastne ten tú prednú a zadnú časť zahnúť, je niekde u klampiara. Ja plech mám, nožnice nemám, tak odrežem to flexou, už len z toho dôvodu, že ručné nožnice mám, ale tie mi pohyňajú tie kraje a čo mi potom dovolní ten materiál. Náročky to odrežem flexou, mám tam vložený Rodius kotuč, ktorý je aj na rezanie antikora, pretože nebude hrdzavieť a ona by nemala špiniť. Aspoň si to myslím. Mám tu naznačený ten rozmer 25,4, dal som 25,3. Potom ukážem neskôr, že vlastne ten stolík má ešte z boku také vedenie, ktoré vyčnieva, aby nám vlastne tá latka nezišla v stroji z toho stolíka. Tak keď tam pribudne necelý tento milimeter, možno s tou páskou milimeter, tak stále ešte tam budú tie zábrany na tom kraji vyčnievať, to bude v pohode. Skúsim to zarezať len takto od oka, tieto dve hrany mám rovnaké, ešte originál odstrihnuté.
Toto je originál tým kotúčom. Ten antikor je tvrdý. Tam vlastne je prímes chromu by správne mala byť, tuším, až sa nemýlim. Tak ten materiál je o dosť tvrdší. To ja som vlastne nešiel náročky tak pomaly s tou rozbrusovačkou alebo flexou, ale ono to tak pomalšie bralo, že je to tvrdý materiál. Naznačím si, nemám takisto hoblovku, ale na to je jedna stará finta. Vlastne keď si naznačíme, v ktorom mieste chceme ohyňať a dáme si tam nejakú príložnú lištu a slabúčko, preslabíme len slabúčko, prejdeme s tým rezným kotúčom po tom materiále, tak vlastne keď pri ohyňaní aj v rukách ten plech vlastne povolí v tej najslabšej časti a budeme mať krásny ohyb, ešte krajší ako z ohybačky. Skúsim toto si očistiť trošku, lebo samozrejme po tom rezaní tam niečo zostalo, zrazím to pilníkom. Tabuľku plechu antikorového mám odrezanú, tie hrany som si trošku zabrusil tým pilníkom a pripravil som si tu do tejto flexy takýto lešťací tanier na suchý zips a mám tu bežnú brúsnú pastu. Chcem to trošku preleštiť, aby to bolo dokonalo hladké, aby ten materiál sa potom super šmýkal a tým vlastne stroju trošku odľahčíme, bude mať vyššie výkonu do hoblovania. Spustím to trošku, uvidím, jak to pôjde, aké je to tvrdé, ale už som s týmto leštil antikor. Na mieste, už je tu trošku niečo vidieť, nejaký odblesk je na mieste, si ten materiál upnúť, idem na to, potom skúsim ten plech ohnúť. Po vyleštení to vyzerá asi takto, je to úplne krásne lesklé, ako zrkadlo, dá sa nám aj povedať, oproti tejto strane. Hej. Toto je vlastne originál a toto je vyleštená časť. Potom sa to bude hladučko šmýkať. A idem naznačiť vlastne z tejto druhej strany tie miesta toho ohybu na tom plechu. Vlastne ten predný a zadný falc by sa dalo povedať, alebo ohyb. Idem si to ešte raz pre istotu zmerať a nakreslím to. Pre jednoduchosť a aby som mal malú šancu, že si to zle naznačím, tak som si vlastne ten plech vložil na ten stolík. Tu sú vlastne tie zarážky z jednej z druhej strany. Mám tam bolu, ja neviem, asi vyššie milimetra. Takže keď to budem, dám to na pol škody, aby sa mi potom jednoduchšie ten plech ohyňal. Uvidím, ako dopadne. Tento antikorový som ešte neohyňal takýmto spôsobom, že vlastne preslabíme trošku priamku jednu, že ktoré to chceme ohnúť. Si to pridržím a vlastne len tenkou fixkou si obkreslím tú spodnú hranu. A keď pôjdem po nej, tak by som mal mať vlastne zabezpečené, že to bude pasovať. Že mi to tam sadne presne. Dúfam, že to tá fixka dobre označila. Pozriem, skontrolujem. No, super. Takže vlastne po týchto dvoch priankách, keď pôjdem, tak s tou flexkou dám si tam asi nejakú opornú latku alebo ja neviem, nejakú pásovinu, aby to bolo rovné a v tom mieste by sa mi to malo ohnúť. Provizorné vodiace pravidko mám pripravené. Skúsim toto flexkou prejsť, nemôžem to rozrezať, ale musím to len tak slabúčko
preslaviť. Uvidíme, ako sa mi to podarí. To by malo stačiť, dúfam, že som to neprerezal, v niektorom mieste moc nepreslabil. Vidíme. A malo by to ísť vlastne ohnúť rukou v tom mieste. Náročky som nehával tie kraje dlhšie, ktoré potom zarežiem, aby sa mi ten materiál v tom mieste toho ohybu nekrútil. Je to sakra tvrdé. No. To nebude až taká sranda. No, takže to dopadlo takto. Na prd. Slabo som to preslabil. A ono sa to potom takto blbo ohlo. No, po nevydarenom ohnutí materiálu, tu napríklad ten ohyb začína úplne pekne, ten sa dá dotlačiť do pravého úhla, len z tejto strany to bolo preslabené slabo, bál som sa, že ho vlastne naražem na začiatku ten plech a spravilo to takýto oblúk, čo by robilo vlastne problém, toto by bolo super. Tak som sa rozhodol, odrezal som to a chcel som ešte zachrániť vlastne vyloštený materiál. Tak som sa rozhodol, že tam nebudem dávať žiadne na kraji vlastne falce alebo tie ohyby. Rovno som tam nalepil obojstrannú pásku. Pomohol som si aj s týmto valčekom. Snažil som sa to nalepiť bez bubliniek, aby mi to niečo nedvíhalo. Treba si dávať pozor na nečistoty. Plech som odmastil. Technickým benzínom som to poriadne poutieral, aby to držalo dobre. Obojstranná páska je teza. Prečo obojstrannú pásku? Pretože až by to bolo náhodou zle, dá sa to dať hocikedy preč. Čo aj keď sa to nahraje trošku teplovzdušnou pištolou, tak tá páska asi lepšie povolí. A aj preto, že vlastne na tej obojstrannej páske je úplne tenká vrstva lepidla, na takúto obrovskú plochu to musí držať super, to sa nebojím, že by sa to posúvalo a ešte aj v tej páske je vlastne taká úplne jemnúčka, ja neviem, textilná sieťka, ktorá vlastne bude zabezpečovať, že bude rovnomerne plech prilepený. Vlastne, no, áno, nám to bude zabezpečovať, že bude rovnomerne, nebude niekde viac, niekde menej. Lebo kebyže tam dávam nejaký epoxid alebo niečo také, je to jednak neprístupné. Nechcem kvôli tomu rozoberať celý stroj. Toto je asi najjednoduchšie, aspoň z môjho pohľadu. Možno niekto by to chcel riešiť ináč. Skúsim to vložiť do toho stroja. Stolik som si odmastil. Odlepil som si vlastne papierový povrch na tej obojstrannej páske a teraz dúfam, že sa mi to podarí tam nalepiť, ako má byť, aby som nemal celú tú prácu na vnívoč. Tam využijem vlastne tú hranu toho stolíka, aby sa mi to podarilo nalepiť. Super. Tuto z tejto strany mi to prečnieva asi 1,5 mm. To mi nevadí. Už mám tušenie slabú baterku. Niečo mi tam také píplo. Ale ono to vypadá teraz asi takto. Tak, toto je ako zrkadlo. Super. To celkom sa mi to tam podarilo. Tu je vidieť vlastne tie hrany, tie dorazy. Tam mám teraz asi milimeter medzeru, lebo som to dotlačal o túto hranu. Stále ešte prečnieva nejaké 2-3 mm. A je vidieť, že
sa mi to podarilo nalepiť rovno, nie sú tam žiadne bubliny. Na to treba dávať pozor, keď lepíme tú obojstrannú pásku, keď sú tam nejaké bublinky, treba to poprepichovať, prípadne keď je tam nejaká nečistota, odlepiť to a chcem to ešte skúsiť, ako to bude. Myslím si, že sa to nebude isto posúvať na takej velikánskej ploche. Aj keď prechádzam rukou potom, tak necítim tam nejaké, že by tam boli nejaké vzduchové bubliny alebo niečo také. Isto na tom plechu to nebude. Pripojím to a vyskúšam to, či to prestalo špiniť. Použijem ten istý kúsok hranolčeka. Tuto z tejto strany je vidieť, že bol zašpinený. Toto tu zašpinené. Som zvedavý, čo to spraví. Spodná časť, čo bola na stoliku, toto je ohoblované, takže super, spokojnosť. Som to spravil ešte jednoduchšie, ako som plánoval, chcel som tam z boku vlastne spraviť nejaké tie vinkle, ale ono to pekne drží, tá páska na takej ploche, to je sila. To sa nedá len tak ľahko odlepiť a vlastne tá láta, keď tadiaľ prechádza, tak tlačí len na spod toho stolíka, tak tá len vlastne prispieva k tomu, aby to bolo ešte lepšie prilepené. Čo k tomu dodať? Ja neviem, no snažil som sa vlastne, aby som si uchránil ten spodný stolík, aby nebol doškrabaný, aby mi to nešpinilo. Podarilo sa mi to. Takto je to vlastne ešte jednoduchšie, stačí len si dať odstrihnúť tabuľku alebo si odrezať, ale s tým antikorom to je trošku problém doma. Je to tvrdý materiál, nedá sa to tak pekne opracovať ako klasický plech. Ja týmto spôsobom, že preslabím tú hranu a že ohýňam plech pri klasickom pozinkovanom plechu, nemám problém, v rukách to ohýňam. A pritom toto bol problém. Jak som to vyriešil? Neviem, či budete všetci so mnou súhlasiť, že vlastne na tú obojstrannú pásku, ale je to prilepené, vlastne bude sa to dať, čo do budúcnosti niekedy dať preč, ale si myslím, že ten antikorový plech asi tak ľahko nezoderem alebo nepoškodím. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál odberom, lajkom, prípadne zdieľaním. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.